Nedržím ale trubku. Na čo držíš? Dnes zažijeme niekoľko reálnych výjazdov. Miša na pokraji síl. Pozrieme na pokúčené plechy. Rozstriháme auto. No zažijeme aj niečo, čo dokáže pohnúť naozaj s každým. Čakáme toho nového. 9.20. Neviem, či ho zoberieme za hasiča. Uvidíme, čo to vlastne bude zač. Prvý deň. Som počul, že má 1,30 m. 1,30 m, 50 kg mi povedz ešte. A 50 kg a taký nos. Taký nos. A? Čo tu máme? Servus. No tak nás, tu. No nazdar. Meškáme, mladí muži. Služba sa začína od 7. 24. Ale vítame ťa tu. Čauko. Máme pre teba nachystaný zo pár parádičiek, ktoré sa ti snáď budú páčiť. No. A teda uvidíme, či na to máš. Toto je pre teba, chodíme v slnečnom odeve. Nech sa ti páči, môžeme ísť dovnútra. Mali sme trošku problém s tým, počuli sme, že meriaš 1,30 m. Zohnať takéto zásahové detské, podarilo sa. Je to zásahový odev, ktorý vlastne spĺňa také nejaké charakteristiky, aby si neuhorel. Aha. Vyskúšaj si, či ti je dobré. Tipni si, že za koľko od vyhlásenia výjazdu musíme byť oblečení? 5 minút. Takže do minúty musíš byť z toho, čo si bol teraz, prezlečený kompletne do zásahového. Sú tu aj tieto topánky, je tu táto prilba a za minútu musíš sedieť v aute. Toto je prilba, ktorá v noci svieti, čiže keď sa nám stratíš niekde v poli, možno ťa nájdeme. Čo myslíš, na čo je ten štít? Čo? Na čo je ten štít? Aby sa mohol pozerať do ohňa a nepocikal sa. Presne tak, a nespálilo ti to tvár. Prezleť si tričko, keďže som ti povedal, že je nejaký hospodársky deň, čo sa týka údržby vozidel, toto je dnes tvoje. Umývať okná, vieš, kľudne môžeš vybehnúť, všetky okná sú tvoje. Nemali by mať na toto nejakú upratovaciu službu? Cítim jak upratovačka, ne jak hasič. Dneska je sobota a dnes pripadá sanitárny deň na auta. Robia sa predné garáže, zadné garáže, dvor, auta. Musia sa vypulírovať, nachystať, dotankovať, čo je treba. Skrátka, aby boli auta 100% prichystané k tomu výjazdu. A takisto je čisté garáže, dvor. Peťo, auta sú umyté, všetko nachystané na výjazd. Čo mám robiť? Vynikajúco. Chalani, nejaký únik plynu naskakuje. Atego, únik plynu zvončí. Únik plynu, podpade na prípojka pred domom. Je to zvončín číslo 21. Mám to mi hovoriť, že nechci, ako je taký Tak mali sme tu prvý reálny výjazd. Žiadna sranda, žiadny nácvik, normálne reálny výjazd, únik plynu v rodinnom dome, spadol múr a rozbilo to tú plynovú prípojku a teraz to tam chalani dávajú dokopy. Našťastie žiaden požiar, žiadne nejaké poškodenie nejakých vecí, majetku alebo nejakých osob, takže všetko dobre dopadlo, iba ten plyn sa pokazil. Tieto tu asi fakt nič nespraví. Správi tu hore uzle. Vieš, takto mi to iba, takto to zondí. Keby si túto dal na tú a tú na tú ešte. Takto to spravíme inak, daj si dole plynu na chvíľu. Ja si vás... Aha, dobré. Nič, musím si dať helmu, lebo... Na výjazde. Opravili mi trošku skafander.
jednej. Blíži sa nám čas obeda, nakoľko sa nám teraz presunul z dôvodu výjazdu. Dorobíme veci, treba sprátať kuchyňu, nachystať chalanom tanierky a pôjdeme jesť, ja dovarím a budeš makať. A nejaká hasičská robota? Hasičská robota bude nasledovať po obede. No Miško, minúta ti beží. Čo sa smeješ, minúta ti beží? Kam? Není prichystaný na to. Jaj? 59, 58, 40. 10 sekúnd. Neskoro. Nescihol. Minúta ti beží, kamarát. My sme nie nachystaní každý deň na to, že teraz idem na výjazd. My robíme a musíš byť do minúty vonku. Po vyhlásení výjazdu nastáva to, že každý počúvame, aké auto ide. Ale do minúty od toho vyhlásenia musíme sedieť v aute a vyjazdovať. Minúta! Dvadsať sekúnd, fuč! Pohača! Sedíš v aute? No čo, prichystaný? Super čas a prilúmaš kde? Čo mám teraz spraviť? Obíj mi to. Počkaj, nech sa šmiknú nohy, kur... Nešmiknú, tak jak si to obími. Tak, a teraz nohy tam daj k tomu. Ja nedržím ale trúbku. A čo držíš? No... tak sa aj držíš. Ale takto ruka... To nevadí. Nemusím takto nie, držať? Nie, takto sa normálne chyť, takto sa daj a hotovo, to pôjdeš dole. Tak. Tak, nohy, a nohy tiež potom okolo trúbky omotaj, tak a ideš. Vidíš a už stojíš. Keď si, čím viacej sa chytíš, tak tým viacej ideš. Dnes si ešte vybehneme do 6-poschodovej budovy, upraceme po autonehode, spravíme si cvičný výjazd s náročným vystrihovaním a zažijeme tú najťažšiu chvíľu pri hasení požiaru. No Miško, máme tu takú vežu. Koľkokrát sa stane, že prídeme z výjazdu a letíme nenajedení do ďalšieho výjazdu, do nejakého požiaru výškovej budovy. Tak v rámci tvojej kondičky si to vybehni raz hore. My ako hasiči, keď ideme na ten požiar, nikdy nevieme, čo nás tam hore čaká. Ano. Tak si bereme milión vecí so sebou. Termokamera, možno nejaký hasiaci prístroj, pajser, búraciu sekeru. Samozrejme, hore musíš ísť dýchači. Čiže ti spravím také podmienky, zhruba, čo všetko ťaháme so sebou. Chcel som ti dať len bandasky, ale zbadal som tu tieto nádherné hadice. Tie sa dajú dať takto na chrbát. Dobre. No a máš aj tie bandasky. Takže si aj tak... s tými bandaskami stačí jedna, nebudem ta toľko ničiť ako... Aha. Toto není na súťaž, to je ostrý výjazd a hovorím, dýchač máš na chrbte, termokameru, búraciu sekeru, pajser, takže sa prejdi hore, nemusíš bežať. Díky, díky, brácho. Kladivo si si zabudol. Musíš počítať s tým, že hore je nejaký požiar a ľudia tam potrebujú od teba tú pomoc. Teraz si mi naložil len jednu bandasku a hadicu. Ale myslím, že keby som mal mať reálnu váhu, tak je to ešte asi o niečo ťažšie na mňa. Hej, možno by sa to lepšie neslo, hlavne o to, že dýchač má uľaký 20 kg TCA a máš ho na chrbte. A prečo nejdete výťahom? Výťahom sa nesmie jazdiť v prípade požiaru. A voda a elektrika sú není kamaráti. Jasne. Takže elektrika sa vždy vypína. Toto si bežal do 6. poschodia. Mal si dosť?
No mal som úplne, že dosť. Takže si predstav, že v Trnave máme najvyššiu budovu raz tak vysokú. Naložená zranená osoba cez plece. A ideme ju dolezieť. Áno, už idem! Tak vidíte, toto je práca hasičov. Mali sme výcvik na vysokozdvižnej plošine a v polke nášho výcviku sme dostali hlásenie, že máme výjazd. Prišli sme sem, boli sme tu zhruba do asi 2 minút od nahlásenia výjazdu. Možno ešte aj menej, lebo to nebolo ďaleko. Každopádne stala sa taká dopravná nehoda. Našťastie nie sa nikomu nič nestalo, sú iba udretá hlava a jemne možno ruka, ale žiadne nejaké vážne zranenia. Odniesli si to najviac plechy, ale na plechy sa vykašľať. Zdravie je prvoradé. Zdravie máme len jedno. Chcem vás všetkých poprosiť, ktorí si to teraz pozeráte. Jednu najväčšiu vec a najväčšiu chybu, ktorú robíte, keď šoferujete a stala sa takáto nehoda, že si to fotíte. Prosím vás, šoféri, ľudia, ktorí sedíte za tým volantom, venujte sa plne vášmu riadeniu. Pán skoro zase nabúral do už nabúraných aut, len kvôli tomu, že si to fotil. Dobre. Pre Miša sme si dnes pripravili ešte nejaké tie výjazdíky, ktoré sú iba fingované, ale určite si ich užije. Tak Miško, teraz sme si pre teba pripravili vlastne technickú záležitosť, pri ktorej sa dostávame za pomoci hydraulického vyslobodzovacieho náradia do havarovaných vozidel, takže si ho pekne rozstriháš. A ideme tak, že normálne aj s autom? Aj to máme. S výjazdom? Jasná vec, aj si zahúkame. My si očihneme vlastne auto, či sa v ňom nachádza nejaká zranená osoba. Tuto vidíme, že sa žiadna nenachádza. Pomôž Koldovi, vyťahňu hydraulické. Máš takúto záležitosť. To sa drží takto. Vyskúšaj pekne v rohu, pritlač a uvidíš, ak ti praskne sklo. Teraz by sa to auto tak. Tlačom idem celé domov. Týmto pádom sme si otvorili cestu ku zranenej osobe, keby sa tam nachádzala, dobre? Tu zhruba pri rampu. Nikdy nemôže stáť medzi autom a rozlicami. Ty musí byť takto bokom. Tak, aj tá zrkova. Výborné. Dvere by nám počas zásahu zavadzali, čiže dverí sa musíme my zbaviť. Keď ti hore nejde, vyskúšaj dolu. Piči, aké to je ťažké. Pohode? Hej. Výborné. Keď by sme chceli dávať preč strechu, reže sa sklo. Tým, že sa začína rez prestrihnutím s nožnicami ačkového stĺpiku. Musíš si sledovať, aby niekde neboli airbagy, ktoré dokážu pekne vystreliť a ubližiť človeku, ktorý je vo vnútri aj tebe. Hotovo. Môžeš otvoriť a máš stĺpik odstrihnutý. A to isté sa striha. Takto stĺpik, stĺpik, otvára sa okno. To je všetko. Takže takto, Miško, vyzerá ďalší reálny výjazd, na ktorý sme to nedokázali zobrať. Z dôvodu plnej osádky jedná sa o požiar rodinného domu v obci Smolenice. Som ti hovoril, celý deň výcvik, strihanie, vybene si do veže. A teraz je to ostré a ideme makať a zachraňovať či už ľudské životy, alebo ten majetok. Aj takíto sú ľudia, neuhnú nám. Vidíte, aj takéto veci sa dejú. Chvíľková nepozornosť, požiar na streche.
stalo na tomto výjazde? Takže toto bol jeden z tých výjazdov tragických. Boli sme privolaní na požiar rodinného domu, alebo respektíve husté dymenie z rodinného domu. V dome sa mala nachádzať osoba, čo nám po príjazde a po dostaní sa do bytu a pomocou termokamery sme veliteľovi zásahu aj potvrdili. Osobu sme našli, žiaľ, exitus v jednej z horiacich miestností domu. Je to jeden z tých najhorších prípadov, čo sa mohlo vidieť. Ale patrí to v našej práci. Takže keď to mám zhrnúť, Miškov prístup k práci. Na začiatok celé zle, nástup 7.00, príchod do práce 9.20. Chce to trošku dochvíľnosť, lebo v tejto robote všetko ide o čas, ale je to dobré. Miško sa naučí a bol by s neho dobrý hasič. Ďakujem celému týmu hasičského zboru v Trnave, ktorí mi umožnili tu s nimi byť a zažiť s nimi jeden deň ako. Vy to sledujte, zdieľajte, komentujte a napíšte mi dole do komentu, aké povolanie by ste chceli vidieť na budúce, aby som si vyskúšal. Čaute. Mišo, 22 hodín. Nie, začína servisná uzavrieka tunela.